V tejto sérii videí sa pokúsime vysvetliť, ako postupuje agent pri vybraných stratégiách prehľadávania stavového priestoru na konkrétnych príkladoch. Zameriavame sa na algoritmy využívajúce princíp prvý najlepší, prevažne na prehľadávanie využívajúce dodatočnú informáciu. Na začiatku považujeme za potrebné spomenúť základné termíny, ktoré používame. Agentom rozumieme ľubovoľný objekt, ktorý sníma svoje okolie pomocou senzorov a ovplyvňuje ho koná prostredníctvom efektorov. Problémov nazývame situáciu, kedy aktuálny stav nie je želaným, teda cieľovým. Riešenie problému je taká postupnosť zmien stavov, ktorá vedie k cieľovému stavu. Množinu stavov sveta, v ktorej dochádza k riešeniu problému, nazývame stavovým priestorom. Keďže pre väčšinu problémov nepoznáme algoritmus ich riešenia, algoritmami prehľadávania stavového priestoru sa snažíme riešenie nájsť. Prehľadávanie prebieha rozvíjaním jednotlivých stavov prostredníctvom operátorov, ktoré zabezpečujú prechod medzi stavmi. Rôzne spôsoby prehľadávania nazývame aj stratégiami. Na základe stratégií rozhodujeme, či sa stavy rozvinú úplne alebo len čiastočne a tiež ktorý stav vyberieme na ďalšie rozvinutie. Efektivitu stratégií hodnotíme základnými atribútami. Prípustnosťou, ktorá hovorí, či je zaručené, že nájdeme riešenie, ak existuje. Úplnosťou, ktorá vypovedá o tom, či je algoritmus schopný nájsť optimálne riešenie alebo nie, a pamäťou a časovou náročnosťou. Postupným rozvíjaním stavov vytvárame strom hľadania. Je to podmnožina stavového priestoru, ktorá už bola prehľadaná. Jeho koreň predstavuje uzol začiatočného stavu, listy sú zatiaľ nerozvité stavy, prípadne stavy, ktoré nemajú nasledovníkov. Princíp prehľadávania prvý najlepší hovorí o tom, že stav na rozvinutie nevyberáme úplne náhodne, ale vždy vyberáme taký, ktorý sa javí ako najlepší, že práve ním vedie najefektívnejšia cesta k optimálnemu riešeniu. Na porovnanie, nazvime to vhodnosti uzlu, sa využíva cena doteraz prejdenej cesty alebo dodatočná informácia heuristika. Heuristikou rozumieme doplňujúcu informáciu o probléme, ktorá má zvýšiť efektivitu prehľadávania. Nie je zaručené, že povedie k cieľu najefektívnejšie, udáva len akúsi pravdepodobnosť, že cesta, ktorá má najpriaznivejšiu heuristiku, je najvhodnejšia. Ani dobrá heuristika ešte nezaručuje prípustnosť či úplnosť. Rôzne heuristiky si môžu protirečiť. Charakteristickou vlastnosťou dobrej heuristiky je predovšetkým jej špecifickosť a fakt, že nikdy nenadhodnotí cieľový stav. Podľa typu riešenia rozoznávame dva druhy stratégií. Tie, ktorých riešením je cesta a tie, pre ktoré cesta nie je dôležitá, ale hľadáme len konečný stav. Ako prvým typom sa budeme zaoberať stratégiami, ktorých riešením je cesta. Pri tejto možnosti si agent uchováva v pamäti všetky uzly, ktoré rozvinul. Jednotlivé uzly sú ohodnotené vyhodnocovacou funkciou, ktorá vyjadruje, ako dobrá pravdepodobne cesta cez ne je. Skladá sa z dvoch častí: heuristickej informácie, ktorú označujem písmenom H, a informácie o cene doteraz prejdenej cesty, ktorú označujeme G. Na vyjadrenie dôležitosti, ktorú prikladáme jednotlivým zložkám funkcie, používame váhy. Vždy platí, že súčet váh je rovný 1. Ak sa váha heuristickej informácie blíži k nule, získavame stratégiu, ktorá nevyužíva heuristiku, ale rozhoduje o postupe výhradne na základe ceny už prejdenej cesty. Jej názov je stratégia rovnomernej ceny. Ak sa váha heuristickej informácii blíži k 1, dostávame naopak algoritmus, ktorý nezohľadňuje cenu doterajšej cesty, ale riadi sa iba heuristickou informáciou. Tento postup je známy ako stratégia lačného hľadania. Kombináciou oboch zložiek získavame algoritmus A s hviezdičkou, ktorým sa budeme zaoberať v neskorších videách. Ako prvý postup prezentujeme stratégiu rovnomernej ceny, ktorá nevyužíva žiadnu dodatočnú informáciu. Pre demonštráciu postupu práce agenta sme si zvolili príklad z knihy pánov Russella a Norviga Artificial Intelligence and Modern Approach o probléme cestovateľa s hľadaním najkratšej cesty v Rumunsku. Náš stavový priestor vyzerá takto. Uzly predstavujú jednotlivé mestá, cez ktoré môže cesta viesť. Ohodnotenie hrán vyjadruje vzdialenosť, cenu cesty medzi nimi. Snažíme sa dostať čo najskôr z mesta Arad do Bukurešti, teda počiatočný stav je Arad a cieľový Bukurešť. Agent ako prvý krok rozvinie uzol Arad. Možné cesty sú do miest Zerind, Sibiu a Timisoara. Ohodnotenie jednotlivých uzlov, ktoré budeme mať napísané pod názvami, pri používaní tejto stratégie vyjadruje vždy cenu cesty z koreňa do listov. Agent sa snaží minimalizovať cenu cesty, preto vždy na rozvinutie vyberá list najnižšou hodnotou vyhodnocovacej funkcie. Ako prvý na rozvinutie vyberá Zerind. Na grafe vidíme, že odtiaľ vedie cesta len do Oradei. Zobrazíme príslušný list na strome prehľadávania.
Algoritmus hľadá ďalší nerozvitý list s najnižším ohodnotením, až kým sa nedostane do cieľového uzla a žiadny ďalší list nemá nižšie ohodnotenie. Všimnime si, že nehľadá len listy z aktuálnej úrovne stromu, ale aj predchádzajúcich. Tentokrát má najnižšiu hodnotu Timisoara. Jej rozvinutím algoritmus získava list Lugoj, ktorý je tiež pridaný do stromu prehľadávania. Ďalším listom na rozvinutie je Sibiu. Odtiaľ sa dá ďalej dostať do miest Paragas a Rymniku Vilsea. Porovnaním hodnôt vyhodnocovacej funkcie vyberiem na rozvinutie list Oradea. Agent získava znovu cestu do listu Sibiu, ktorý pridá do stromu prehľadávania, ale ktorý už rozvitý má s nižšou hodnotou ceny cesty, preto o ňom ďalej neuvažuje. Algoritmus pokračuje rozvinutím listu Rymniku Vilsea. Odtiaľ sa dostáva do Pitesty a Krajova. Vidíme, že sa blížime k cieľu, algoritmus to však nevie a ďalej hľadá uzly s najnižšou hodnotou doteraz prejdenej cesty a rozvíja Lugoj. Získava ďalší list Mehadiu. Rozvinutím listu Faragas sa dostávame do cieľa, avšak algoritmus nekončí. Existujú stále listy s nižším ohodnotením, teda môže existovať aj kratšia cesta. Rozvíja Mehadiu. Nachádza cestu do Drobety. Zisťuje, že najkratšiu cestu prešiel do Pitesty. Rozvinutím sa znova dostáva do cieľa, tentokrát za nižšiu cenu, takže vidíme, že sa oplatilo pokračovať v hľadaní. Vieme, že kratšia cesta už neexistuje, agent to však nevidí a pokračuje v rozvíjaní uzlov s najkratším ohodnotením. Tentokrát je to Krajova. Dostane sa znovu do Pitesty a Drobety. V prvom rade už máme list rozvinutý a v druhom už list v strome tiež existuje s nižším ohodnotením, preto neuvažujem ani jednu z novozískaných ciest. Ako posledný list rozvinie Drobetu, do ktorej sa dostal z Mehadie. Nenájde žiadnu novú cestu, môže ísť len späť do Krajovy a končí. Všetky nerozvinuté listy majú vyššiu hodnotu vyhodnocovacej funkcie, ako je najnižšia hodnota cieľového listu. Optimálnym riešením je cesta cez Sibiu, Rymniku Vilsea a Pitesty. Jej názov je stratégia rovnomernej ceny. Ak sa váha heuristickej informácií blíži k jednej, dostávame naopak algoritmus, ktorý nezohľadňuje cenu doterajšej cesty, ale riadi sa iba heuristickou informáciou. Tento postup je známy ako stratégia lačného hľadania. Kombináciou oboch zložiek získavame algoritmus A s hviezdičkou, ktorým sa budeme zaoberať v neskorších videách. Ako prvý postup prezentujeme stratégiu rovnomernej ceny, ktorá nevyužíva žiadnu dodatočnú informáciu. Pre demonštráciu postupu práce agenta sme si zvolili príklad z knihy pánov Russella a Norviga Artificial Intelligence and Modern Approach o probléme cestovateľa s hľadaním najkratšej cesty v Rumunsku. Náš stavový priestor vyzerá takto. Uzly predstavujú jednotlivé mestá, cez ktoré môže cesta viesť. Ohodnotenie hrán vyjadruje vzdialenosť, cenu cesty medzi nimi. Snažíme sa dostať čo najskôr z mesta Arad do Bukurešti, teda počiatočný stav je Arad a cieľový Bukurešť. Agent ako prvý krok rozvinie uzol Arad. Možné cesty sú do miest Zerind, Sibiu a Timisoara. Ohodnotenie jednotlivých uzlov, ktoré budeme mať napísané pod názvami, pri používaní tejto stratégie vyjadruje vždy cenu cesty z koreňa do listov. Agent sa snaží minimalizovať cenu cesty, preto vždy na rozvinutie vyberá list najnižšou hodnotou vyhodnocovacej funkcie. Ako prvý na rozvinutie vyberá Zerind. Na grafe vidíme, že odtiaľ vedie cesta len do Oradei. Zobrazíme príslušný list na strome prehľadávania. Algoritmus hľadá ďalší nerozvitý list s najnižším ohodnotením, až kým sa nedostane do cieľového uzla a žiadny ďalší list nemá nižšie ohodnotenie. Všimnime si, že nehľadá len listy z aktuálnej úrovne stromu, ale aj predchádzajúcich. Tentokrát má najnižšiu hodnotu Timisoara. Jej rozvinutím algoritmus získava list Lugoj, ktorý je tiež pridaný do stromu prehľadávania. Ďalším listom na rozvinutie je Sibiu. Odtiaľ sa dá ďalej dostať do miest Paragas a Rymniku Vilsea. Porovnaním hodnôt vyhodnocovacej funkcie vyberiem na rozvinutie list Oradea. Agent získava znovu cestu do listu Sibiu, ktorý pridá do stromu prehľadávania, ale ktorý už rozvitý má s nižšou hodnotou ceny cesty, preto o ňom ďalej neuvažuje. Algoritmus pokračuje rozvinutím listu Rymniku Vilsea. Odtiaľ sa dostáva do Pitesty a Krajova. Vidíme, že sa blížime k cieľu, algoritmus to však nevie a ďalej hľadá uzly s najnižšou hodnotou doteraz prejdenej cesty a rozvíja Lugoj.
Získava ďalší list Mehadiu. Rozvinutím listu Faragas sa dostávame do cieľa, avšak algoritmus nekončí. Existujú stále listy s nižším ohodnotením, teda môže existovať aj kratšia cesta. Rozvíja Mehadiu. Nachádza cestu do Drobety. Zisťuje, že najkratšiu cestu prešiel do Pitesty. Rozvinutím sa znova dostáva do cieľa, tentokrát za nižšiu cenu, takže vidíme, že sa oplatilo pokračovať v hľadaní. Vieme, že kratšia cesta už neexistuje, agent to však nevidí a pokračuje v rozvíjaní uzlov s najkratším ohodnotením. Tentokrát je to Krajova. Dostane sa znovu do Pitesty a Drobety. V prvom rade už máme list rozvinutý a v druhom už list v strome tiež existuje s nižším ohodnotením, preto neuvažujem ani jednu z novozískaných ciest. Ako posledný list rozvinie Drobetu, do ktorej sa dostal z Mehadie. Nenájde žiadnu novú cestu, môže ísť len späť do Krajovy a končí. Všetky nerozvinuté listy majú vyššiu hodnotu vyhodnocovacej funkcie, ako je najnižšia hodnota cieľového listu. Optimálnym riešením je cesta cez Sibiu, Rymníku Vilsea a Pitesty.